Keby sa premietali v kine nejaké filmy, tak by si išla? Áno. A na aký film by si chcela ísť? Na Harry Potter. A vieš o tom, že na internete prebieha také hlasovanie, že aký film by chceli ľudia? Nie, neviem. A keby si vedela, tak by si zahlasovala za nejaký? Áno. Keď by v Žarnovici fungovalo kino, tak išli by ste si pozrieť nejaký film? Ja som v živote, koľko som tu, 30-35 rokov v Žarnovici, ale som raz bol v kine, nič viac. No a keby fungovalo a dávali by tam nejaké dobré filmy, nejaké české staré filmy, išli by ste? Neviem vôbec, že teraz je televízii všetko. Aj na internete máme všetko, takže to je v poriadku, nemusím ísť do kina. Ale tak je to taká možno iná atmosféra. A viete o tom, že na internete prebieha hlasovanie o filmy? Nie, neviem. Hovorím, aha, nemám teraz na to čas, mám stále čo robiť. Z druhej strany teraz toto, takže... Keby premietali v kine, tak išli by ste na nejaký film? No tak na film, hej, to ja som aj ináč bavil filmy, no. A aký film by to bol? No, z akčné mňa tak väčšinou bavia. Viete o tom, že prebieha na internete hlasovanie o filmy, že kto by chcel aký film? Nie, no to neviem o tom, nemám ani potuchy. Keby sa v kine premietali nejaké filmy, tak išla by si? Áno, išla. A na aký film by si išla? To mi je jedno, len nech to je zábava. A vieš o tom, že na internete prebieha také hlasovanie, že ktorý film by ľudia chceli? Videla som voľačo, aj mi voľačo kamarátka hovorila. Aj zahlasuješ za nejaký film? Zatiaľ ešte nie. Takže ešte nevieš, aké sú tam ponúknuté filmy, hej? Ešte nie. A keď sa nejaký film vyberie, aj keď ho nebudeš poznať, tak aj tak by si išla do toho kina sa pozrieť? No, išla vyskúšať. Keby sa v kine premietali nejaké filmy, išiel by si? Áno. A na aký film? Jurský svet. No, Jurský park. A to je aký žáner? Aký je to film? Nejaký nový film, kde boli dinosauri a tam boli ľudia, oni cestujú asi v čase, neviem. Ja som na to iba trailer. A vieš o tom, že na internete prebieha také hlasovanie, že ktorý film by chceli ľudia? Áno. Videl si to? Raz. A aj si vybral nejaký film? Ešte nie. A keby sa nejaký film vybral, tak by si išiel do toho kina? Na to, o čom by to bolo. Keby sa v Žarnovici premietali filmy, išli by ste do kina? Áno. A na aký film by ste išli? Na akčný. A viete o tom, že na internete prebieha hlasovanie o filmy, že ktorý by chceli ľudia? Nie. Neviem. Pozriete si to, keď to už teraz viete? Pozriem. A keď sa vyberie nejaký film, tak naň pôjdete aj napriek tomu, že ho nebudete možno poznať? Pôjdem. Keby sa v Žarnovici v kine premietali nejaké filmy, tak by si išla? Áno. A na aký film? Netuším. Neviem. Žiadny taký obľúbený nemáš? Nie. A vieš o tom, že na internete prebieha hlasovanie, že na ktorý film by ľudia išli? Nie. A keby sa nejaký film vybral, tak by si išla aj napriek tomu, že by si ho nepoznala vopred? Áno. Keby sa v Žarnovici v kine premietali nejaké filmy, tak išiel by si na nejaký? Určite by som si išiel pozrieť nejaký film. A máš aj nejaký konkrétny, ktorý by si? A veľmi ani nie. A vieš o tom, že na internete prebieha hlasovanie, že aký film? Nie. Pozrieš si to? Určite dneska večer si to pozriem. A keď si možno aj nevyberieš, ale vyberie sa nejaký film, pôjdeš naň, aj keď ho nebudeš poznať? Uvidím podľa toho, aký. Podľa toho príbehu, podľa názvu a opisu si vyberiem nejaký. Keby sa v Žarnovici v kine premietali nejaké filmy, išiel by si? Určite. A na aký konkrétny? Tak od tých, ja mám také rád tie akčné, kde je akcia, tak neviem napríklad. Neviem si teraz spomenúť, ale určite by som išiel. A vieš, že teraz prebieha také hlasovanie, že aký film by ľudia chceli? Nie, neviem. Pozrieš si to? Určite. A myslíš si, že si nejaký film aj vyberieš? Sú tam také české komédie nejaké? No, hej, vyberiem. A aj pôjdeš na ten film? By som išiel, no. Keby sa v Žarnovici v kine premietali filmy, išli by ste? Áno, určite áno. Hlavne rozprávky, keby tam boli. Skôr tie rozprávky asi.
A viete o tom, že prebieha na internete také hlasovanie, že ktoré filmy by chceli ľudia? Neviem. Neviem o tom ešte. Pozriete si to? Uh-huh, pozriem určite. Uh-huh. Myslíte si, že si z tých filmov vyberiete? Sú tam nejaké české komédie napríklad? No, no treba sa trošku odreagovať. Odvýknúť sa z problémov od všetkého, od roboty. Uh-huh. Čiže keď sa vyberie nejaký film a bude sa teda premietať, pôjdete? Určite pôjdem. Uh-huh. Superzatne. Keby sa v Žarnovici premietali nejaké filmy, tak išli by ste sa pozrieť? Ne, už to teraz je to ťažké, no ale ja som veľký chodil hľad do kina, v Novej Bani hlavne. Uh-huh. Možno s vojnovou tematikou niečo, lebo tam vidieť nejakú silu toho Slovenska, že čo Slovensko bolo. Ale nejaké americké filmy západ, absolútne nie. A viete o tom, že prebieha hlasovanie na internete, že aký film by ľudia chceli? To neviem nič. To bohužiaľ, to nemám ani šajma. Lebo teraz chodím málo na internet a skorej mám robotu nejakú práci, ešte som na dôchodku, ale ten dôchodok je vďaka tomu, že sme obete socializmu doslova. U týchto ľudí, ktorí teraz vlastne vedú politiku, tak je to ťažké. Musíme ešte pracovať, pokiaľ vládzeme. Ak sa nejaký film vyberie, tak by ste na ni šli? Keby to bola nejaká česká komédia napríklad? No, česká by mohla byť, alebo niečo slovenské, ale nie zo západu nič absolútne. Možno western. Mm-hmm. To sme pozerali všetci aj ako deti, to sa ešte dá. Tam sa nepropaguje vlastne politika západu, tak to sa dá.